A smelo do toho však si chlap, slovo chlapa, tvoji kamaráti, kolegovia, túto šampióni mi povedajú, že sú dosiahnuť čo najviac. Ty máš aký cieľ? Tak tiež dosiahnuť čo najviac a čo najviac. A čo je doposiaľ tvoj najväčší úspech? Najväčší to tretie miesto na majstrovstvách Európskej únie a prvé miesto na majstrovstvách Slovenska. A čo ti dal však v takom bežnom živote? Som čítala, že tento hráč šach je výborný v matematike, v písaní. Vidíš to aj ty? No tak som dobrý v matematike. No, vo škole som najlepší v triede, tak. No, potom začínal som hrať ten šach vo 3 rokoch